Kto bol počas leta na začiatku jesene, aj tak sa dalo, mimo Slovenska, prišiel o veľa. Vyvrcholila vojna policajtov, počas ktorej Siska sledovala NAKU, NAKA obviňovala inšpekciu, inšpekcia vyšetrovala všetkých a potom sa všetci vzájomne usvedčovali a zatýkali. A tí, čo boli proti mafii, boli vraj zrazu mafia a opačne. Ešte nejaké veci sa udiali, pápež bol na Luníku, čoraz populárnejší Fico vyhlásil, že je lepšie byť mafián ako plagiátor. A očkovacia lotéria, tak to je bomba, očkovacia lotéria s pionierskými heslami a reskou cymbálovkou sa stala najsledovanejšou. A nesmejte, to vážna vec, najsledovanejšou televíznou reláciou. Všade dobre, u nás najveselšie. Nie? Tak toto... Ja som nepozeral tú očkovaciu lotériu, lebo ja už som sa cítil ako víťaz. Mňa vylosovali na prvú dávku do Lučenca. Tak som bol prvýkrát v živote Lučenci. Pekne som bolo, nie? Pekne. Ja som si hovoril, aj Sabinou. Ja som si hovoril, že čo, ako som ja dokázal tých 40 rokov bez Lučenca vydržať vo svojom živote. Som si aj odpovedal, že ľahko. Ale až potom, čo som dostal druhú dávku, lebo som nechcel byť vylúčenec. Pri tom pápežovi, ináč to ma zaujalo, že Luník 9, ale zoberte, akože ľudia sa nad tým pozastavujú, že čo tam ten pápež chce, ale na druhej strane, zoberte si, kde on žije, v akom štáte, však to má akú demografiu, ten Vatikán. Tak keby som ja celý deň stretával starých ľudí v sútanách, tak tiež sa teším na Luník 9. Normálny život zrazu. Ako malý chlapec sa tešil. Inak už keď pri tom Luníku, tak všetky tieto záležitosti ľudia komentujú. Objavuje sa to v SMS-kách, na internete. Raz lepšie, raz horšie. Ale k tomu pápežovi to bolo také milé. Som zachytila taký vtip v podstate, ale milý. Že pýtajú sa teda rómskeho nášho neprispôsobivého, tak sa oni volajú, spoluobčana, že čo mu dalo to stretnutie s pápežom. A on povedal, to dedič. Ale Pišta má 3 nové mobile. Veľa ľudí pohromade na... No, áno, ale to, keď sa teraz tí policajti hádajú, jedni na jednej strane, druhý na druhej, politici sa hádajú, jedni na druhej strane, človek nevie ani ku komu sa pridať. Ja mám taký pocit, ako keby som bola dieťa z rozvádzajúcej sa rodiny a hádali by sa o striedavú starostlivosť. Ku komu? Ako dieťa teda my sme sa bili, takisto ako sa policajti bijú, tie sme sa bili. Horný koniec sa bil s dolným koncom, dolný koniec s horným koncom. A keď sa ma môj ujo opýtal, no Olina, kto vyhral? A ja hovorím, nik, ale všetci sme mali rozbité hlavy. Ale ja som sa už tiež v tom začínal pomaličky strácať, lebo zrazu tým, antitým, inšpekcia týchto. Ja už som si zvravil, či tá NAKA vie, čo robí, ale posledné dni ma úplne upokojili, oni to majú premyslené. Počúvajte, oni to normálne, oni vedia, jak na tých smerákov, čo sú ešte vonku. Videli ste? Zavreli... Čo sú ešte vonku? Zavreli Tlačkovú a jak všetci stichli. Lebo zrazu prestali dávky. No. A urobili na nich bu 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 a hneď aj Robert Fico zrazu trošku menej tlačoviek. Blahu som týždeň nevidel na internete. Čiže, vidíš? No, čiže tu, oni, tá NAKA vie, čo robí. Tuto Fico vyhlásil, že je lepšie byť mafián ako plagiátor. Jemu sa hovorí, keď je oboje.